Pohodlne sa posaď, tak aby sedacie kosti smerovali na podlahu a začneme s uvoľnením. Začni triasť svojim telom zo strany na stranu od kostrče smerom nahor, nevynechaj ani jeden stavec, postupuj smerom hore až k hlave a pohyb pomaly zintenzium. Vytras ruky, vytras krk, vytras hlavu, vlasy a vnímaj vonkajší pohyb. Postupne prestaň aktívne pôsobiť a nechaj tento pohyb doznieť. Stále sa bude zmenšovať, až sa veľmi postupne, voľne zastaví. Teraz otoč svoju pozornosť za zatvorenými očami smerom dovnútra a vnímaj pohyb vo vnútri svojho tela. Pri dýchovom cvičení si zvedomíte, kde dýchate. Ideálne je dýchať tak, aby sa vám rozširoval priestor medzi vašimi rebrami. Čiže keď si dáte ruky na spodné rebrá, aby sa pri nádychu tá vzdialenosť medzi nimi rozširovala. A pri výdychu môže prejsť na pôvodné miesto alebo na pôvodné rozšírenie. Zároveň chceme vyplniť hruď až po horné hroty plúc, čiže jemne ako keby zdvihneme hrudnú kosť smerom hore. Veľmi dobre sa to robí, keď podsadíte panvu, takže tie sedacie kosti smerujú smerom k podložke alebo na zem a s nádychom chcete roztiahnuť ten priestor oblasti rebier a zároveň vyplniť celú hruď, aby sa ona mohla krásne vypnúť a telo sa dostať do gravitačnej osy. Dávajte si pozor, aby ste nedvíhali pri tom plecia. Treťou časťou je hĺbkové uvoľnenie svalov, ktoré väčšina z nás má v bežnom živote skrátené, preťažené a prejavuje sa to intenzívnou bolesťou, napríklad trapezou, krčnej chrbtici, tak poďme na to. Skôr než pristúpime priamo ku krčnej chrbtici, pôjdeme uvoľniť naše prsné svaly. Dáme si 3 prsty na oblasť pod hrudnou kosťou a budeme masírovať. Prstami nechodím po pokožke, ale ako keby som tým krúživým pohybom chcela premasírovať vnútri, až sa dostať, dotknúť sa kosti a masírovať sval, ako aj fasciu, cez ktorú sú tieto svaly tkanivá prepojené. Idem až smerom k pleciam. Opakujem 3-krát. Na jednu stranu. Môžem pozorovať aj bolestivé miesta, najmä tie, ktoré sú stuhnuté. Tam môžem zostať dlhšie. Môžem využiť len jemný tlak a dýchanie. Tu hrmí. Nádych. Vnímam spojenie s tým miestom. Zádrž dýchu. Tedy ešte môžem intenzívnejšie zatlačiť. A výdych, púšťam prsty a vnímam, ako to miesto reagovalo na takúto moju starostlivosť. Môžeme prejsť na druhú stranu. Nezabudnite voľne dýchať, keď prechádzate jednotlivými miestami. A tie, ktoré chcete špeciálne ošetriť, tak tam môžete zosynchronizovať ten dých ako bol ďalším nástrojom, ktorý pôsobí na vás. Nádych, zádrž dýchu a uvoľnený výdych.
Ideme ešte jedenkrát. Výborne. Nasledujú trapézy. Na strane, ktorú masírujem, tak tam môže ísť ruka za chrbát. Zdvihnem trapéz, to znamená, snažím sa ako keby dostať medzi palec a brúška prstov nejakú jeho časť. Palec kĺžem smerom ku krčnej chrbtici a ešte pridáme jeden pohyb. Kývem s hlavou zo strany na stranu. A zároveň premiestňujem tú ruku. Každým razom chcem ošetriť inú časť svojho tela, svojho trapezu momentálne. Výborne. Keď cítim, že sa to uvoľnilo, tak to isté poďme spraviť na druhú stranu. Ja si jemne prehodím vlasy. Dáme ruku dozadu a opäť chytím časť toho trapézu. Ja sa síce smejem, ale tiež cítim uvoľnenie, ale zároveň aj takú radosť, že človek, keď si to spraví, takéto jednoduché cvičenie, tak úplne inak sa cíti v tom svojom tele. Nasleduje práca s kývačom hlavy. Najprv si ho prehmatám. Ak ho potrebujete nájsť, ak není taký výrazný, že ho vidíte zrakom a viete ho nahmatať, zatlačím hlavou do ruky a sa mi krásne zobrazí. Najprv ho takto prehmatkám. A v tom druhom kole, keď cítim, že môžem, tak ho chcem jemne nadĺžiť. Môžem použiť takýto krúživý pohyb. Výborne. To isté spravíme do druhej strany. Najprv zisťujem, ako to je. Keď je to pre mňa možné, že ma to nebolí, tak môžem robiť také drobné krúživé pohyby, kde jednou rukou chcem ako keby vo vnútri toho svalu ho povytiahnuť smerom nahor. Postupujem postupne až k jeho začiatku. Keď máme kývač hotový, prejdeme na oblasť žuvacieho svalu. Ako ho nájsť? Priložíme si brúška prstov na líčka a zatneme zuby. To, čo sa nám tam naplo, presne to budeme uvoľňovať a masírovať. Začneme od uší. Protiláhlou rukou, jemne ako keby sme chceli pozdvihnúť ucho, zoberieme takto ukazovák a prostredník, dáme pred a za ucho
A jemným takým pohybom hore a dole opäť nechodím po pokožke, ale chcem uvoľniť ten priestor pod ňou. Chcem použiť takýto krúživý pohyb. Za tým 10-krát stlačím ucho. A potom sme pripravení na masáž alebo uvoľnenie žuvacieho svalu. Veľmi dôležité je, aby sme potvorili sánku a tak mu dali priestor na to, aby sa mal kde uvoľniť. Môžeme tú masáž robiť hranou ukazováka. Opäť není to šúchanie po pokožke, ale vyslovene vchádzam dovnútra do svalu. Použijem klobíky prstov. Dám tesne pod lícnu kosť, čím najbližšie k uchu. Silno zatlačím. A jemným krúžovým pohybom, o ktorý som sa chcela zavrtať, premasírujem. To je takýto pohyb smerom dovnútra. Rozpracujem istú časť. Posuniem sa, stiahnem nadol. Opäť premasírujem. A stiahnem nadol. Premasírujem. Ťahám nadol. Ubezpečte sa, aby sa vám nehýbala sánka. Keď odstraníte to základné napätie, pretože každý z nás tam veľmi zadržuje napätie, tak môžete robiť ten pohyb taký dlhý. Vojdem a stiahnem smerom nadol. Super. To isté spravíme na druhej strane. Že začneme najprv ušami. Protiľahlou rukou jemne pozdvihneme ucho, pripravíme si z ukazováka a prostredníka také nožničky a intenzívne premasírujeme priestor medzi ušami a našou tvárou. Desaťkrát stlačíme uško. A môžeme prejsť k uvoľneniu žuvacieho svalu aj na druhej strane. Pozdvihneme ucho, zoberieme klobíky prstov. Najprv zistíme, v akom stave je. Môže byť, že jedna strana bude inak uvoľnená, napätá ako tá druhá. A idem smerom nadol. Premasírujem krúživým pohybom. Ak ste to robili správne, tak po odtiahnutí prstov by ste mali cítiť veľmi príjemné uvoľnenie, ako keby v tej tvári a v tých lícach bol väčší priestor. A ono tá bolesť by mala po odtiahnutí ruky okamžite prejsť. Poslednou časťou uvoľňovacích techník bude uvoľnenie aponeurózy hlavy a zároveň spánkového svalu. Začneme masážou hlavy. Dáme prsty, ako keby sme chceli zachytiť vlasy
ale prasírujeme pokožku hlavy. Je dôležité, aby ste vnímali, že sa hýbe. To isté spravíme vzadu a na bokoch. Na bokoch ideme aj pohybom smerom nahor. Výborne, môžeme popoťahovať vlasy, aby sme ešte intenzívnejšie prekrvili túto oblasť a zároveň podporili rast vlasov. Keď sme uvoľnili dôležité svaly, tak nasleduje časť, kedy budeme pracovať s aktiváciou tvárových svalov. Prekrížime ruky, dáme ich na vrchol hlavy, dávajte pozor, aby ste plecia neťahali smerom hore. Mohli ste v predchádzajúcom cvičení vnímať aponeurózu. Dôležité, aby bola pohyblivá na každom mieste hlavy. Zatlačíme ju smerom k nosu. Povytiahneme sa tak, že zdvihneme bradu a pozrieme sa hore. V tomto momente by ste mali cítiť, ako sa niečo príjemne naplo pod vašimi rukami. Môžete cítiť teplo, mravenčenie. Vydržíme 10 sekúnd. Ideme z pozície, uvoľníme. Veľmi dobré je zatvoriť si oči a môžete vnímať, ako by vám niečo ťahalo vašu tvár smerom hore. Príjemné teplo, prekrvenie a aj vážne tu ťahá tvár smerom nahor. Cvičenie opakujeme 3-krát a môžeme k nemu pridať také doplnkové cviky, napríklad na krk. Prekrížim ruky, zatisnem, zdvihnem bradu nahor, pozriem sa hore a ešte chcem poslať bosk ako keby na strop. Idem z pozície, uvoľním, opäť zatvorím oči a vnímam pôsobenie prekrvenia šlachy aponeurózy. Ďalšou alternatívou je pridanie cvičenia na oblasť kutíkov úst. Tým, že vtiahnem spodnú peru dovnútra a kútiky posuniem do úsmevu. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá, keď to spojíme s aponeurózou. Keď prekrížim ruky, posuniem šlachu smerom k nosu, zdvihnem bradu nahor, aby som cítila, že sa zapojili krčné svaly. Pohľad nahor, tiahnem peru a kútiky dohora. Vidím z pozície, oddychnem. Ďalšou časťou tváre, ktorej sa budeme venovať, sú naše oči. Konkrétne oči a spánkový sval, tak aby sme ich vedeli krásne pozdvihnúť. Spravím veľké oči, pripravím si dlane a položím ich tesne vedľa vonkajšieho kutika, ako keby som si dávala čelenku na hlavu. Jemne pozdvihnem, keby sme chceli si vytvoriť také oči gejši. Potvorím ústa, jemne ich ťahám do dlhého O, ale také nie úplne veľké, ale také stredné. Pohľad smeruje nahor. Prižmurím oči na 10 sekúnd, ako keby mi svietilo slnko do očí. Zatvorím silne oči a tlačím spodné viečka do vrchných. V závere otvorím oči do široka na 10 sekúnd.
Zatvorím oči, ale tentokrát sa za zatvorenými očami pozerám smerom nahor a vnímam, ako sa aktivovalo spodné viečko. Vydržím 10 sekúnd, voľne dýcham. Premasírujem pätkami dlaní až smerom vrcholu hlavy. Cviky na oči môžete 3-krát opakovať, alebo podľa ľubovôle aj 5-krát, a my si prejdeme ešte cvik, ktorý zapojí všetky svaly na tvári. Pripravíme si takéto L-ko a jemne otvoríme tvár do strán. Ako keby som chcela urobiť takýto pohyb, takej vlnky, a potiahnuť tie lícne svaly dovon a smerom dohora. Tvár vyzerá krásne liftingovane. Nikde nemám vrásku, netlačím to takýmto smerom hore, ale som pod tou lícnou kosťou. Otvorím aj priestor medzi obočím. Čo je dôležité, teraz sa usmejem. Čo najviac vycerím zuby. Môžem si poupraviť ten úchop tak, aby nebola viditeľná nosolabiálna riha. Otvorím oči doširoka a zdvihnem bradu nahor. Po 10 sekundách vyjdem z pozície, otočím palce smerom dovon a premasírujem tvár. Zostavu máme hotovú. Môžete si poďakovať, objať sa a majte krásny deň.